už sme tu! Postaví chlapci, neviem, či to vidíte. Pokiaľ sa to zaostrí, tak dúfam. Není to moc dobré. Keď to není vidno, tak sorry, pozrite si ten zápas. Karčiku pripravili z 30. Michal Kováčik, z dvojkové Marc Alfonso, číslo 6 Mário Pejažík, číslo 15 Miroslav Sovič, číslo 17 Matiáš Kováč, číslo 25 Marek Živú, číslo 27 Karol Viliani, číslo 77 Ivan Šimon Rehuša, číslo 90 Dominik Veselý. Trénerom Košíc je Anišek Straka. A zostava Trnavy. Ešte. Tréner Trnavou Michal Šťastný, poškodované z Kultov, základom 11. Práve číslo 1, Žika Felix. Číslo 2, Patrik Evanike. Áno. Číslo 3, Roko Jureštín. Číslo 4, Libor Hodík. Libor. Číslo 7, Stefan Cristiano Ronaldo. Číslo 8, Georgi Polska-Bišvili. Číslo 12, Radová Martajko. Číslo 15, Lazar Stojsavievič. Jaj. Číslo 18, Milenko. Číslo 24, Kristian Koškoda. A s číslom 52 kapitán Erik Sabo. Náročné pripravení zo 41 Martin Vasíl, zo 6 Roman Procházka, 19 Miloš Budička. Sakra, Procházka nehrá. No my sme kúpt. Ale ja vidím, jak to vyhráme, to je Jedno máme Procházku, sme kúpt. Hlavným rozhodcom dnešného stretnutia Ivan Krušliak, na čeravú hlasoval Branislav Marsko. Ružiliak. Národným rozhodcom je Igor Valek, nová veľhlasného rozhodcu je dnes Marian Ruc a asistovať bude Dušan Štofky. Trnava, Dobrého! Už sa nastupuje! Ja sa cítim ako v nebi, keď Trnava nastupuje. Keď Trnava nastupuje. Keď Trnava nastupuje. Ja sa cítim ako v nebi, keď Trnava nastupuje. Keď Trnava nastupuje. Ale počkaj, ja to neviem na spamäť. Mala zatiaľ veľkú šancu, ale gól nedal. Alpoška super. Samozrejme. Raz, ale má štandard Košice. Nemôže Trnava inkasovať v 7. minúte. To nebude gól. Alpoška neskutočná.
Čas 32. minúta stretnutia. Tým Spartak! Trnava! Strelcom gólu hra číslo 19 Timotej! Kudlička! Timotej! Kudlička! Timotej! Kudlička! Stav stretnutia Spartak! Poď! Tak pokračujeme ďalej. Čas 33. minúta stretnutia. Tým Spartak! Strelcom gólu hra číslo 12 Abdurrahman! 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 Stav stretnutia Spartak! Košice. Díky moc. Nenatočené po 2 minútach! Za druhý polčas obrovská šanca do prázdnej brány, ale zlá rozohrávka od domáceho brankára, ale neskončilo to v sieti. Ale zase ďalšia chyba Trnavy. Kránče! Dobre golma! Dobre Žiga! Stále tým párom 2-1 pre Trnavy. 60 niečo minúta, chlapci. To už dobolí. Ďahaj! Mišo! Nakoniec sa nám podarila vybojovať fotka od trnavského hrotového útočníka Abdurrahmana Tajva. Ak vám toto video páčilo, určite hoď like, ak si to nový, hoď odber a my sa vidíme zase na budúcej. Čaute.